Pane Hacaji, vím, že se zabýváte i výrobou tichých vín, ale hlavně nás zajímají ty šumivý vína. Jaký portfolio vlastně nabízíte nebo z jakých odrůd ty šumivý vína vyrábíte? Šumivé vína vyrábame predovšetkým z odrôd, ktoré sú vhodné na výrobu šumivých vín, pretože nie každá odroda je na to vhodná a sú to odrody, ktoré zároveň aj sú vhodné do našich klimatických podmienok, do podmienok malokarpatskej vinohradníckej oblasti. Takže máme také základné šumivé víno Cuvée Hacaj, ktoré je vyrobené z troch odrôd, to je Riesling rínsky, Riesling vlašský a Veltlínske zelené, ktoré sú pre túto oblasť typické, hodia sa sem. Robíme ale aj odrodové šumivé vína, ročníkové, s čím sme zatiaľ, dá sa povedať, výnimoční na Slovensku. A robíme to z odrod, ako je napríklad Riesling rínsky, Svetova-Vrnecké, z toho robíme ružové, dokonca aj zo Sauvignonu. Potom tá typická odroda Chardonnay, ktorá je zrejme najvhodnejšia na výrobu šumivých vín. A potom je to odroda burgundské modré, Pinot Noir, z ktorého robíme aj biely, Blanc de Noir a rúžový sekt. A všechny ty vína pocházejí tedy z vašich surovin, z vašich vinic? Áno, všetky šumivé vína, ktoré dodávame momentálne na trh, si vyrábame z hrozna, ktoré aj sami dopestujeme. Nie sú to všetko naše vinohrady, väčšina sú vinohrady, ktoré vlastníme, niektoré vinohrady máme prenajaté. A takže to znamená, že celou tu výrobu vlastně v tom vinohradu si hlídáte sami, o hrozno se staráte a vlastně je to od A až do Z váš produkt. Áno, je to tak a takým výrazom toho aj podľa zákona sú pestovateľské sekty, ktoré máme v ponuke, ktoré sú podobným spôsobom robené ako v šampani, to znamená, že sami si hrozno dopestujeme, sami si ho spracujeme, vyrobíme základné víno, prevedieme šampanizáciu a komplet celý ten výrobný postup od A po Z je robený pod jednou strechou, s tým, že nič nenakupujeme a je to len z malokarpatskej oblasti. To je podmienka pre výrobu pestovateľských sektov. Môžeme ich nazvať aj teruárové sekty. My jsme vlastně zvyklí na to, že nám vinaři říkají, že se snaží vlastně redukovat výrobu už ve vinici, aby na keři vyrostlo jenom určitý regulované množství toho hrozna, a tím se snaží dosáhnout vyšší cukernatosti a vyšší extraktivnosti ty suroviny, ze které pak vzniká mohutnější, tělnatější víno, plný nějak aromatických a extraktivních látek. To u sektů platí tahle poučka, nebo tahle snaha, nebo to je jinak? Nie celkom. U sektov skôr ide o to, aby ten nápoj bol čistý, jemný, nie je to typ nejakého robustného, ťažkého nápoja. Tam tá bohatosť chutí buketu sa dosahuje práve tým zrením spolu s kvasinkami vo fľašiach, tou autolízou, a na výrobu sa používa hrozno, ktoré nie je prezreté. Čiže tam je to podmienkou, že to hrozno optimálnej zrelosti technologickej je niekde na úrovni kabinetu, čiže okolo tých 19 stupňov normalizovaného muštomeru. Okrem toho teda tá malokarpatská pôda, na ktorých sú vysadené vinohrady, je kamenistá, je plná kameňa, nie je taká bohatá na živiny, takže ona sama reguluje tú kvantitu, čo je veľmi dobré. A pri tej ľahkosti, jemnosti, ktorá je daná teda aj tou pôdou a určitou úrodou, viac sa tam zvýrazňuje tá zemitosť, mineralita, ktorá je typická pre našu oblasť. A na jakých podložích vlastně roste réva vaše? Tak malokarpatská oblasť nie je homogénna, sú tu rôzne podložia, teda to základ je predovšetkým žula, ale
Sú tam teda lokality, kde je veľa vápenca, niekde je viacej bridlice a to vlastne vytvára také tie špecifické mikrorajóny, ktoré dávajú ten charakter tej konkrétnej mikrolokalite a tým je vlastne tá Malokarpatská oblasť mimoriadne zaujímavá, že to nie je homogénne, ale že je to veľmi pestrofarebné, rôznorodé. Můžete nám říct nějaký úspěchy, které vaše vína získaly, ty šumivý samozřejmě? Tak sú tam viaceré významné úspechy, predovšetkým na domácich výstavách. Tým, že my nerobíme nejaké veľké množstva, tie naše šarze sú limitované, tak na niektoré významné svetové výstavy vlastne nesplňame ten limit, čo sa týka nejakého minimálneho množstva. Tam sú určité limity dané. Takže tu nám máme sekty, ktoré posledne úspeli. To je pestovateľský sekt Rulandské modré, ktoré bolo šampiónom na Viniktrovou v Pezinku a ešte aj pred rokom bolo na ďalších výstavách. A toto je posledné Chardonnay, ročník 2008, Extra Dry, šumivé víno, ktoré momentálne pred pár týždňami získalo najvyššie ocenenie na súťažnej výstave Trunkfest v Bratislave, kde v kategórii sektov malo najviacej bodov a boli tam teda aj sekty, alebo práve šampanské, rakúske sekty tam myslím, že boli španielské, že bola tam pomerne široká konkurencia. Ještě jsem se chtěl zeptat, jestli, jak vlastně kde sídlíte, kde máte výrobu, jestli to je na jednom místě, nebo jak je to i komplikovaný, složitý, jestli to musí být na jednom místě, nebo jestli to může být ta výroba nějak rozdělená do nějakých sektorů nebo sekcí. Ano, takým ďalším špecifikom výroby sektov, tou klasickou šampanskou technológiou, je, že je to veľmi náročné na pracnosť a náročné to aj na priestory. Že tá výroba zaberie veľmi veľa miesta, čo sa týka toho druhotného kvasenia vo fľašiach a potom striasacích priestorov, v striasacích stojanoch. My máme prakticky 4 prevádzky, čiže jednu máme, kde robíme základné víno, kde sa hrozno spracováva a potom máme pivnice, kde teda víno kvasí vo fľašiach, kde prebieha druhotné kvasenie alebo sekundárna fermentácia a kde sú striasace stojany na oddelovanie kalu od vína. Vy se dost aktivně účastníte vinařské turistiky, to znamená, že sem můžou lidi za váma přijít a tady se podívat, jak se to víno vyrábí, nebo můžou si tady něco ochutnat? Áno, tá vínna turistika je takým štandardnou súčasťou priameho marketingu, priameho predaja vína, to čo je všade v tých vyspelých vinárskych krajinách bežné. My sa tým samozrejme zaoberáme už veľa rokov a pri tých sektoch nám to mimoriadne pomáha, aby sme vlastne na mieste v tých výrobných priestoroch našim zákazníkom ukázali, ako sa to vlastne robí. Pretože málo kto si vie predstaviť, že čo všetko je potrebné urobiť k tomu, aby sa dopracoval výrobca k tomu finálnemu produktu. Teraz už tak nie, ale z začiatku teda bola taká predstava, že šumivé víno sa vyrába tak ako sodovka skoro, teda že sa víno naimpregnuje bublinami CO2 a dá sa tam nejaký sirup možno a koniak a toto je teda šampanské, čo je teda hlboké nedorozumenie a tým vysvetľovaním, priamými ukážkami, ako to robíme, tak ľudia získavajú tie potrebné informácie, aby mali pravdivý obraz o tom, že o aký zvláštny nápoj ide, pretože nie je on atraktívny len tým, ako vyzerá, ako chutí, ako vonia, ale tá atraktívnosť spočíva aj v tom samotnom veľmi komplikovanom výrobnom postupe.